Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Mezi vládními politiky jsou vztahy mezi Českou republikou a Slovenskem blízko bodu mrazu. Jsme přesvědčeni, že dnes v této chvíli není potřeba uskutečnit společné zasedání obou vlád. Informovali jsme slovenskou stranu o tomto našem rozhodnutí a o úmyslu setkání odložit. Oznámil premiér Petr Fiala na tiskovce na začátku března. A reakce na sebe nenechala dlouho čekat. Vážený pane předsedo české vlády, pane Fialo, vztahy mezi našimi občany Čechy a Slováky jsou jedinečné, historicky osvědčené, jsou půjčkami vzájemné důvěry, jsou plné přátelství, příbuzenských vztahů a porozumění. Slovenská vláda nebude nikdy vystavovat takovéto hluboké slovensko-české vztahy žádnému ohrožení, reagoval slovenský premiér Robert Fico. Česko a Slovensko se v zahraniční politice liší zejména v postoji k válce na Ukrajině, a to nejen ve způsobu pomoci, ale i v názorech na příčiny této války. Je to opravdu jediná a hlavní příčina konfliktu nebo rozporu mezi našimi zeměmi? Mají spolu demokraticky zvolení politici v demokratických zemích mluvit a vést jednání, a když ne přátelská, tak především diplomatická? Co současný stav vypovídá o úctě k demokratickým principům? O tomto všem, o těchto tématech si budu povídat s politickým analytikem Jánem Baránkem, který je také fyzickým geografem, který nedávno vstoupil do politiky. Jane, jsem ráda, že si k nám zavítal až z dalekého Slovenska. Buď vítám. Z dalekého Slovenska, chvála Bohu. Vzhľadom na to, dobrý deň prajem teda všetkým, vzhľadom na to, čo si povedala, ono to môže vyzerať, že teraz ako sa vzdialujeme, hej, ale ja keď prechádzam hranicu, ani som nevedel, keby som nedostával SMS-ky od operátora, že som prečoval hranicu, takže aj keď sme sa pred reláciou teraz bavili, tak ja som tu stále doma, či sa to niekomu páči alebo nie. Je to pre mňa ako bývalá republika. Odmietam. To delenie samozrejme neodmietam. To je politický fakt, ale odmietam sa tváriť, že zrazu som prišiel, však tu mám rodinu, že som zrazu prišiel do nejakej cudziny. Hej? To cudzina pre mňa nikdy nebola. To je hezké, co říkáš, ale oba dva víme, že když niekto do tých vztahů, jakkoliv jsou dobré, dlouho zhora vrtá, tak mohou nastat určité potíže. A mě by zajímalo, jak ty vnímáš, co se to nyní děje v těch československých vztazích. A teď myslím na té politické úrovni, protože Petr Fiala se odtáhl od Roberta Fica, společné zasedání vlády nebude, V4 se to skřípe. Řekni mi, myslíš si, že je to opravdu způsobeno jenom jiným pohledem obou vlád na konflikt na Ukrajině, jak jsem říkala na začátku, anebo tady vidíš jiné důvody? Ještě nie je to len tým. Pojďme ještě před volby slovenské. Už tam bylo dost také, aj symbolicky to povím, až brachiálne zasahovanie před tými volbami, aj zo strany vášho prezidenta. A já jsem vtedy tak verejne povedal, že byť na mieste Fica, idem na prvú návštevu do Budapešti, keď bol zvolený, teda keď vyhral voľby. Hej. A nie za to, že by som ja mal k Maďarom bližšie, aj keď polovica mojej rodiny sú Maďari po mame, ale ako prejav nejakého nesúhlasu. Hej. Však Fico samozrejme teda to neurobil, to je druhá vec. A myslím si, že urobil dobre, že to neurobil. Ale je to prejav tej kultúrnej vojny, ktorá sa tu vedie v našej civilizácii, lebo my si tu nenamýšľajme, že ukrajinsko-ruský konflikt je izolovanou záležitosťou jednej veľmoci a bývalej zväzovej republiky. Je to súčasť toho celého konfliktu, ja to nazývam kultúrna vojna, ale ono v tomto širšom ponímaní to už presahuje hranice kultúrnej vojny, lebo kultúrna vojna sa odohráva najmä na tej úrovni LGBT, na tej úrovni likvidácie toho, tej kresťanskej podstaty civilizovanej časti planety, o ktorej sme si teda my niekedy hovorili, hej, že civilizovaný. No a toto je len jeden z prejavov, lebo vidíme, že takto, tie isté sily, ktoré presadzujú agendu LGBT, ktoré presadzujú agendu Green Dealu,
sú vlastne ako keby totožné s tými, ktoré nám tu jednoznačne povedia v rusko-ukrajinskom konflikte, kto má jednoznačnú vinu a kto je jednoznačný agresor. Toto isté platilo aj počas covidu. Zase to boli tie isté, nazvime to teda síly, nechcem povedať temné síly, ale síly. A stále sú to tie istí v úvodzovkách ľudia, tie isté skupiny. Niekedy som až prekvapený, že to tým ľuďom nedojde, že tí istí novinári ti budú tvrdiť, že LGBT je ako niečo normálne. Dobre, LGBT, dajme tomu, hej, ale že aby chlap súťažil s dievčatami v ľahkej atletike, že to je v pohode. Tí istí ti tvrdia, že COVID utiekol z mokrého trhu vo Wuhane. A tí istí ti tvrdia, že očkovanie je sloboda. A tí istí teraz tvrdia, že Rusi bezdôvodne napadli Ukrajinu. A tí istí ti tvrdia, že CO2 spôsobuje oteplovanie planety. Stále sú to tí istí ľudia. A stále je to nezmysel, čo tvrdia. Aj keď dobre, ja viem, že v Českej republike je o mnoho silnejšie odmietanie Ruska ako na Slovensku. Ja neviem prečo, a takto, ja som není rusofil. Nikdy som nebol. V mojom veku ťažko môže byť to, čo som ja nazažil, aj ťažko niekto môže byť rusofilom. Ani nejsem rusofób. Tam ide skôr o znalosť alebo neznalosť tej histórie. Ja som sa vlastne ptala, jestli si myslí, že je toto ochlazení momentálne diplomatických vztahů spôsobeno především iným pohledem na válku na Ukrajine. A nebo tých vecí je více. Je to zámer. Je to zámer koho? Tých sil, o ktorých si hovoril? Áno, je to zámer presne tých, je to zámer Bruselu. Ak sa bavíme o tých silách, treba to skonkretizovať. V tomto konkrétnom prípade je to zámer Bruselu. Ty si na to šel rafinovaně, protože svými náznaky si určitě vzbudil zvědavost a já tedy posluchače uklidním, že k těm věcem určitě, ke všem, o kterých si chtěl mluvit, dojdeme. Ale přesto všechno, když jsme načali tady tuto věc, tak by mě zajímalo, co si myslíš o tom stavu, ve kterém teď momentálně diplomatické vztahy mezi Českem a Slovenskem jsou, a zajímá mě to proto, o čem vypovídají, protože my teď můžeme pozorovat věc, kterou jsme se snažili odnaučit naše děti, že když s někým nesouhlasí, tak po něm hodí štěrk a nemluví s ním. A teď mám pocit, že jsme dospěli na nejvyšších úrovních politických do stejného stádia. Když máme na důležitou věc jiné názory, tak řekneme, že se s váma nebudeme bavit. Řekni mi, o čem to mluví, o čem to vypovídá, co to je za přístup, který se tady najednou objevil? Pozri sa. Ako mám komentovať vládu, počínanie vlády, a teraz to neberte v zlom. Vašej nebo naší? Vašej. Uh-huh. Ktorá má najnižšiu dôveru v Európe. Čo mám opäť o nich rozprávať? Ja som už dávno, dávno povedal a teraz nech sa neurazia, fakt českí bratia, musím to tak povedať, že váš prezident je nekompetentný. Ja som sa vtedy vyjadril tak neúctivo, ale takže dám bodku. Nekompetentný, hej. Váš premiér Fiala je moje hlboké, hlboké sklamanie. Ja si pamätám jeho prejavy spred pár rokov, kde som prakticky skoro na 100% s ním súhlasil. Ako pre mňa bol vtedy akože super, fajn, hej. Ja neviem, čo sa stalo tým, že sa stal premiérom. Mnozí lidé říkají, že je v noci odnesli ufoni. No, je pravda, že jeho projevy desítku let zpátky byly nepoměrně jiné. Ano, ano, o tom hovorím, presne. No, váš minister vnútra, tak to je on by si mal cirkus založiť, ten človek. A normálne by mohol putovať cirkusom po Európe, lebo to, čo spravil, čo tam natiahol tú truhlu na tej zástave, a toto nerobia politici. Truhlu? Tak tú Putinovú. Putin, ach tak, ten, zástavu, to byl vak na mrtvoli. Vak na mrtvoli, pardon, hej, áno, netruhla. Áno, to byl ten street art. Tak, no tak toto robia cirkusanti, hej. Toto ja keď si založím kočovné divadlo a budem chcieť prilákať divákov do kočovného divadla, presne toto urobím.
Tu sa ti to teď machruje, veď? Ale mne sa vždy tak machrovalo, aj keď sme mali inú vládu, pozor. Keď... Dobře, když říkáš, že sme měli inú vládu, ešte stále... My, ano, my, ano, rozumím. Mne by zajímalo, jak sa na to teda teď díváš, protože to, co sa teď deje u nás, třeba vypadá ako nejaká nová móda, nemluvit s nikým, kdo má jiný názor, ale vezmi v úvahu. Vaše dosavadní prezidentka paní Čaputová přijede popřát Petru Pavlovi ke zvolení, ale dozvěděli jsme se, že kdyby vyhrál Andrej Babiš, tak nevyleze ze zákulisí a zase tiše odjede. Náš Petr Fiala nemluví s Orbánem, s Ficem, s Trumpem. Opravdu, s Kačinským. Stále si připadám na prvním stupni základní školy. Ano. No, stratila sa politika z politiky. A stratili sa politici. Takéto niečo sa nedialo ani za Regana, ktorý vyhlásil tú os zla, hej. A ani za Thatcherovej, akože ten protokol sa prísne dodržiaval aj vtedy. A to sme vtedy boli ozaj explicitne ako nepriatelia. Ale toto sa nedialo, takéto veci. Ani vtedy, lebo to boli politici. Ale politici nám tu vymreli niekde s Mitteránom, niekde s Kohlom. Teraz, ak si spomínam na tých európskych. A potom nastúpila tá aktivistickí absolventi tých všelijakých šerešových instantných kurzov pre manipuláciu verejnosti. To vôbec nemá nič spoločné s politikou. Alebo nastúpili absolútni amatéri a lajci, jak je naša napríklad prezidentka, ktorá neprekročila tieň skládky, na ktorej akože participovala na záchrane Pezinku pred touto skládkou. Ako my sme, a nie len na Slovensku, ale aj v Čechách napríklad, hej, my sme stratili politikov, ako takýchto homopolitikus nejaké. My sme to stratili. A je to celkovou vulgarizáciou tých vzťahov spoločnosti, ale teda poďme k tým československým vzťahom. Ja z toho nerobím vedu ani drámu, lebo toto je dočasný úkaz. Ja neverím tomu, že ako tie vzťahy samozrejme sa napravia naspäť. Hej. Ako po akýchkoľvek vašich ďalších voľbách, pokiaľ nebude premiérom Fiala, alebo nedaj Bože ešte teda niekto z tej jeho kumpanie, tak určite sa tie vzťahy napravia, lebo stále platí bližšia košela ako kabát. Rozhodne Brusel není košela. Přesto všechno ta situace teď taková je a politici vykazují tendenci, mluvme tedy o Petrovi Fialovi, dál postupovat v diplomatických vztazích tímto způsobem. Myslíš si, že toto jednání může ohrozit nejenom vztahy mezi oběma zeměmi, ale celkově to signalizuje o úpadku demokracie a jejím velkém ohrožení? Že o tom úpadku demokracie sa musíme začať baviť pár rokov dozadu. On ten opticky on nastal s covidom, hej. Takže tam by sme mohli hľadať korene úpadku demokracie. Toto, čo sa pýtaš, neberiem ako úpadok demokracie, ale ako úpadok racionality. Ono to úzko svojím spôsobom súvisí. Ne? To je úpadok racionality, lebo takto, vieš, není dôležitá otázka ako. Stále sa bavíme o tom ako. Vždy je otázka dôležitá prečo. No a keď položím túto otázku prečo, no tak mi vychádzajú len zlé a horšie odpovede. A tá menej zlá je, že sú infantilní. Hej. Tá horšia je, že sú manipulovaní. No je to zmes. Je to zmes tohoto, lebo oni ani snad nemôžu mysleť vážne, že kvôli konfliktu, ktorý je za našimi hranicami, to čo je konflikt medzi bývalými zväzovými republikami Sovietskeho zväzu, sa teraz za to, že my máme na niektoré veci iný názor, ako oni, že preto sa prestaneme baviť medzi sebou. Že ako to keby sa manželia, ako všeobecne, za toto mali rozvázať, za takéto veci, tak v Európe nemáme manželstvo žiadne. Však ani ty so svojím manželom predsa nemáte, si myslím teda, hej, na všetko totožný názor. Ale nerozvádzate sa kvôli tomu. Toto není, totiž to toto, o čom sa bavíme, nie je bazálna vec našich vzťahov.
slovensko-českých. Keby sme sa rozhádali kvôli tomu, že si teraz ideme, ja neviem, vymyslím si, deliť bývalé federálne zlato a niekto si myslí, že to bolo nespravodlivé, alebo teda, že napísanie diplomatie, tak to pochopím, hej. Alebo že sme zle vymerali hranicu. Ale i pak je potreba o tom diskutovať. Zaiste, samozrejme. Mm. Ale kvôli konfliktu, ktorý sa nás ako netýka, lebo nie sme nejakým spôsobom do neho zatiahnutí, z výnimkou toho, že sme sa sami do neho zatiahli, ktorý sa ozaj týka bývalých dvoch zväzových republik z SSR, a nie na celý konflikt, ale len na časť toho konfliktu, má jeden iný názor ako druhý, kvôli tomu urobiť toto, no to je, ja to neviem slušne pomenovať inak, ako úplne infantilné. To je nedospelé. Hej? To je nepolitické. A neviem, ako to ešte nazvať slušne. Když se podívám k vám za tu naši hranici, tak tato situace, která nastala, je proto, že Robert Fico má jinou představu o zahraniční politice Slovenska, než má Petr Fiala o zahraniční politice Česka. Řekni mi, jaká je podle tebe vláda Roberta Fica? Co si myslíš o tom, jak začal vést Slovensko? No, si mi dala nepríjemnú otázku, lebo keď chodím takto po Čechách, teraz som tu v priebehu 3 týždňov, myslím druhý raz, alebo ja neviem, 10 dní, 14, 20, 20 dní, tak. Ja tu vidím také isté časti spoločnosti, s ktorou ja sa stretávam, lebo ja sa s tou opačnou moc nestretávam, také až nadšenie z toho, že Slovakom sa niečo podarilo, hej, že majú Fica a tak. Ako. Ja na to odpoviem úplne jednoducho. Keď prišli voľby, ja som dal také porovnanie, keď som dal, koho voliť, koho nevoliť, hej, lebo relatívne vysokú sledovanosť mám na Slovensku, tak som to prirovnal k ostrovu, na ktorom vybuchla sopka. Predstav si, že si na ostrove, to voličovým som hovoril, predstav si, že si na ostrove, na ktorom vybuchla sopka. No a teraz je jasné, že zahyniete, ale zrazu pristanú dve helikoptéry a jednu pilotuje blázon a druhú zlodej. Komu nastúpite do helikoptéry? A to bolo moje posolstvo, ako koho voliť, a to je aj moja odpoveď. Ty si veľký idealista. To není idealizmus. Robert Fico není riešenie pre Slovensko. Hej. Robert Fico bol záchranná brzda pred progresivistami. Ja som so zaťatými zubami, so všetkým, čo sa dá zaťať, som zaťal na prižmúril oči a nepriamo, ja som nemenoval, ale tam bolo jasné z toho, že teda koho, čo z toho, čo som vtedy povedal. Som ako podporil, ja som 12 rokov bol v ostrom konflikte s Ficom a s jeho smerom. Jeho ľudia vyvolávali do spravodajskej televízie teatry, aby ma nepúšťali na obrazovku. To boli ľudia zo smeru. Kvôli smeru ja som vtedy došiel o zákazky v televízii teatri, ako mám prieskumnú agentúru, som predstavol prieskum, lebo sa na mňa sťažovali. Vrátane Fica vraj, to mi potvrdil majiteľ, mi to hovoril televízie, že sa Fico na mňa sťažuje. Takže ja ako nemám dôvod obhajovať Fica, ale na druhej strane, ako chvála Bohu, že to dopadlo, ako to dopadlo. Když ťa tak poslouchám, znamená to, že tá konzervatívna pravicová časť Slovenska je hodne nejednotná, ste rozhádaní? Ale úplne, tak jak vy tu, tak aj my tam. Ja s tomto si môžeme podať ruky a pretekať sa takisto, že kto teda je veľčí hlupák, či my, alebo vy. Je to bohužiaľ tak, ja keď tu chodím. Ja myslím, že teď vedeme na body. Vieš čo, v tej rozhádanosti, ja neviem. Ne, nevedete. U nás je tá rozhádanosť totiž to prenesla až do vládnej koalície. Takže tam Andrej Danko nevyberavými spôsobmi útočil. Hoci teda Pellegrini není konzervatívny, ale na svojho koaličného partnera, na Pellegriniho. No, nebudem to teraz rozoberať, možno sa k tomu dostaneme, ale tá nejednota je úplne okatá a spôsobuje problémy. Teraz sme to videli v prezidentských voľbách, lebo bol tam jeden kandidát tzv. Progresivistov, alebo teda tých síl, neviem ako to nazvať, Korčok,
No a ostatní boli národní, pronárodní, ešte národnejší, ešte pronárodnejší a potom už boli akože... Až moc pronárodní. Až geneticky pochádzali z dinosaura, ktorý bol Slovák. Hej. Takže toto, takto ten súbor sa vedia. Hlavne sa vedia o to, kto je väčší Slovák a kto je pronárodnejší. No a keby som teraz si dal porobiť genetické testy, tak vidím, že jeden je položiť polomaďar, ja neviem čo, karpatský Nemec. No, ale to nie je podstatné. Takže v tomto si môžeme podať ruky a tá nejednota tam absolútne dominuje na tej našej strane brehu. Ako ja ti poviem príklad, ja som teda založil tú politickú stranu, keď som oznámil ešte minulý rok, že také niečo mením urobiť. Na mňa nezačali útočiť liberáli, lavičiari a progresivisti. Najostrejšie útoky na moju hlavu sa zniesli z tzv. Pronárodných síl. Ale útoky v zmysle ako z prostých klamstiev, vyslovene vyfabrikovaných, ako doslova vyfabrikovaných, že som bol agent M6 a takéto hlúposti, alebo že som preneveril peniaze, ktoré sú na transparentnom účte, stále sú tam. A že som, ako, jak sa to dá spreneveriť, keď sa... Ako úplne sprostosti, úplne dokázateľné sprostosti a tieto ad hominem útoky, ale to nehovorím teraz už len o sebe, tie fungujú, neviem, či aj u vás, ale u nás fungujú v podstate na celej tej pronárodnej scéne, takzvanej konzervatívnej, jak si ju nazvala, že tam nejde sa po fakt, nejde sa fakticky, nejde sa racionálne, ale vyslovene čo najsprostejší ad hominem útok. A jak si to prosím tie vysvetľuješ? Lebo sú tam primitívy. No dobře, tak to znamená, že tá konzervatívna časť je utkaná z primitívu? Áno. No to teda moc teď nesloužíš myšlence antiliberalizmu. No bohužiaľ, ale tak ako my si nemôžeme pred tým skrývať oči. Ako, vieš, keď sa potrebuješ ako primitív niekam zaradiť, tak vieš, že sa nepomýliš. 100% vieš na Slovensku, napríklad keď si v Maďarsku, že sa nepomýliš, keď povieš, ja som roduverný Slovák. Jasně, ty teď ale mluvíš čistě o nacionalismu jako takovém, nebo o národovectví. Ale toto jsou lidé, kteří se týmto... Já se bavím o pravici, o konzervatismu. No ale, dobré, prosím tak, já nepoznám na Slovensku konzervativní stranu, proto jsem ji založil. Na Slovensku dnes neexistuje konzervativní strana. KDH, kterou mohla být, hej, je dnes pro... progresivistickou stranou podporili kandidáta progresivistov Korčoka. Tak než se dostaneme k založení tvé nové strany na Slovensku... Len aby som chcel dovysvetľovať tých primitívov. Áno, dobře, ako, abychom nezústali na půl cesty. Dobře. Takže ja netvrdím, že všetci sú primitívy, ale je to pretkané tam ako prehustené primitívmi, doslova primitívmi, ktorých jediný argument je, že on je pronárodnejší, on je, ja neviem čo. A každý, kto by mohol siahnuť na jeho prvenstvo v pronárodnosti, každého treba zlikvidovať. Pritom, ale nemajú argumenty. Nemajú absolútne racionálne argumenty, nemajú nič. A ja sa ťa teraz opýtam... To som si vás teda trošičku idealizovala. Ale podľa totálne toho, si nás idealizovala. Co teď říkáš, ako, no? Ako, není to o nič lepšie ako u vás. Ja neviem, či u vás je toľko primitívov. Nehodlám si to ani overovať radšej, hej. Ale určite, keď ma Slováci počúvajú, teraz budú ma hejtovať, ale mne to je jedno. Ako, pokiaľ ma primitívy hejtujú. My musíme konštruovať aj na Slovensku, musíme konštruovať a znova budovať racionálnu konzervatívnu politiku. Ale racionálnu konzervatívnu politiku vzdelanými, opakujem, vzdelanými politikmi. A nie priblblými idiotmi, ktorých jediná pronárodná zásluha je, že vyleze na chopok a podpalí tam polku lesa, lebo chce spraviť vatru zvrchovanosti. Jak říkám, ty už si iluze odložil v šatne. Jane Baránku, poďme sa tedy podívať ešte, jak to vypadá aktuálne u vašich politických špiček. Protože ty si říkal, že si neidealizuješ vládu Roberta Fica. Jak sa díváš na jeho snahu změnit zákon o rozhlasu a televizi Slovenska? Eurokomisařka Jourová se nechala slyšet, že to může vést ke konci nezávislého zpravodajství slovenských veřejnoprávních médií. Tak jak si na tom ty trneš ve strachu? Pani Eurokomisárka Jourová je moje obľúbený. Ja ju rád pozerám, lebo keď si myslím, že už nedokážem
Lebo jej rozumiem, teda hej, veľmi dobre, ako, lebo hovorí česky. Že nedokážem nejakú hlúposť nájsť, tak keď si pustím pani komisárku Jourovú. Lebo tá jedna, čo bola u nás, tá Remišová, odišla tak do úzadia, tá malé perly ducha ozaj. Romana Tabak takisto sa stiahla. Tá sa preslavila tým výrokom, že nezavidí ľuďom, ktorí teda kúria plynom, lebo budú mrznúť, ale ona má doma radiátory. A ja som si dlho myslel, že to je hoax, ale nie, ona to naozaj povedala. Ale ostala Jourová ešte stále činná v politike, takže tam nachádzam ukojenie týchto svojich chuťok po hlúpostiach. Dobře, takže se bavíš na náš účet, ale teď mi řekni, co si myslíš o té změně zákona rozhlasu? Ale však to muselo prísť pre Boha živého, to muselo, ako predsa nie je možné, že médium platené z daní ľudí, aj keď dobre zrušili koncesionárske poplatky u nás, ale ako to neznamená, že to RTVS začali nám preplácať Maďari, Poliaci alebo Česi, hej, však stále sa to platí zo štátneho rozpočtu. Takže ako predsa není možné zo dňa na deň odfiltrovať obrovskú časť odborníkov, to nehovorím o sebe, ja som není odborník na virológiu napríklad, hej, ale aj mňa zo dňa na deň zrušili v mainstreame. Ja som 9 rokov bol najcitovanejší na Slovensku a zo dňa na deň som bol ako preč, som sublimoval. Hej. Ale to nehovorím z nejakého užialenosti, absolútne nie je vôbec, ja starý sa mne, to je v zásade jedno. Len to hovorím preto, že aká predstava slobody bola. Však ako si môže pre Boha novinárka, absolventka fakulty žurnalistiky, osobovať právo robiť arbitra, kto je lepší epidemiolog alebo virológ? Doktor Lakota nie, ten je šíriteľ hoaxov, ale tento holobriadok, ktorý ešte nemal ani atestácie, z toho spravili televíznu hviezdu. Ale toto rozhodovali absolventky a absolventi žurnalistiky, ak ju vôbec mali ukončenú. U nás to bolo veľmi podobné. Ja viem. Ako, a jasné, že to treba okamžite, ja práve naopak, ja vyčítam Ficovi, že to nezačal robiť ako prvé. To mal okamžite upratať ako prvé. Mal upratať médiá, a nielen verejnoprávne, ale aj súkromné, lebo súkromné médiá robili presne toto isté. Teraz súkromné Markízu ide upratať majiteľ, a búria sa mu tam redaktori. Zrazu založili odbory a búria sa mu tam redaktori. No, byť majiteľom, zo dňa na deň ich vyhodím, vyrazím ich, tak no ne, vyrazím, týždeň nevysielam spravodajstvo a po týždeň začnem zlomiť. Jane Baránku, ja ti moc děkuji za veľmi pragmatické zhodnocení sveta a života kolem nás. Díky moc. Není za čo, ďakujem aj ja za pozvanie. Milí posluchači, dnes už jsme si řekli vše, ale předchozí díly si můžete poslechnout na našem webu, Facebooku i YouTube. Několik set pořadů je vám k dispozici kdykoliv. Děkujeme všem, kdo nám zasíláte své příspěvky na účet 10 10 34 90 16/2700. Jen díky vám můžeme budovat platformu Svobodné univerzum a natáčet stále nové pořady Kupředu do minulosti. Proč Martiny Kociánové i Radu starších. Martina Kociánová a Ladislav Henek se na vás těší zase příště. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá.